Dobrý deň, sme tu pri rekonštruovanej ceste pri obecnom úrade v Hornom Dubovom a spolu s tromi starostami a s hotoviteľom cesty by sme chceli oznámiť niektoré skutočnosti, ktoré sa nám dejú na území Trnavského kraja. Dotýka sa to troch obcí a táto rekonštrukcia, ktorá bola dlhodobo očakávaná, veľmi potrebná, sa teraz deje. Stavba by mala byť dokončená niekedy do konca apríla, čiže z časového hľadiska termíny dodržíme. Momentálne stavba je asi v polovici výstavbe, máme prefrezované kryty. Pracuje sa na konci úseku pri výmene podloží, čiže dnes kladieme ložné vrstvy, po Veľkej noci začneme klásť obrusné vrstvy. V prvom rade som nesmierne rád, že sme sa dopracovali k tejto rekonštrukcii cesty na danom úseku, nakoľko cesta bola už vo veľmi zlom stave, na niektorých úsokoch už sme mali problémy so zjazdnosťou a chcem poďakovať touto cestou aj vlastne Trnavskému samosprávnemu kraju za podnety, ktoré som tam podával pri tejto ceste a takisto samotnému županovi, že bol teda ústretový v týchto našich požiadavkách a vlastne, že zahrnul do plánu rekonštrukcii túto cestu, lebo ako hovorím, bola v nevyhovujúcom a havarijnom stave. Podobne by som aj ja chcel využiť tento priestor a poďakovať sa pánovi predsedovi aj poslancom Trnavského samosprávneho kraja za to, že podporili túto investičnú akciu, pretože ako povedal pán starosta, naozaj táto cesta bola v zlom stave, bol to dlhoročný problém, viacej rokov sme žiadali o opravu tejto komunikácie, takže verím, že aj občania obcí, ktorí túto komunikáciu využívajú, budú spokojní či už s priebehom prác, aj so samotným výsledkom. Chcel by som sa poďakovať Trnavskému samosprávnemu kraju, že na nás pamätali, aj keď ide o cestu 3. triedy, ozaj bola v katastrofálnom stave a myslím, že tu aj bolo pár nehôd, ktoré boli pravdepodobne spôsobené aj nevyhovujúcim povrchom. A rovnako teda ešte by som vypichol, že cesta to nie je len spojnica medzi obcami, ale aj samotnými občanmi a dúfam, že aj vďaka tomu budú naše vzťahy aj naďalej také príjemné ako doteraz. Táto cesta sa rekonštruuje z originálnych peňazí Trnavského samosprávneho kraja. Rozhodli sme sa pristupovať pri rekonštrukciách, nie lepiť po kilometrových úsekoch, ale snažiť sa naprojektovať dlhšie úseky. Tento úsek má takmer 6 km, 5,9 km. PHZ-ka alebo predpokladaná hodnota zákazky bola súťažou znižená na 43% a teda túto cestu opravíme za 474 388 eur. Do súťaže bola to taká tá reálna súťaž, vyhrali ju kolasáci, zapojilo sa 11 uchádzačov a sa nám podarilo vysúťažiť cenu, ktorá je pod 50% predpokladanej ceny. Stavenisko sme odovzdávali 15.3. a ten súťažný termín bol určený na 3 mesiace a keďže sme počuli, že prebieha harmonogram prác v súlade vlastne s termínmi, takže môžeme sa tešiť na novú cestu v letnom termíne. Dúfam, že už po prebiehajúcom očkovaní a v boji s nákazou, tak ako hovoril pán starosta, táto cesta bude spájať ľudí a budeme sa môcť dostať bližšie k sebe už bez týchto zariadení na ústach. Takže ďakujem pekne páni starostovia a dúfam, že sa nám to podarí a jedna v termíne aj v predpokladanej kvalite dodať. Nech cestu, ktorú ja som najviac som sa tu chodil bicyklovať a dokonca po vašej ceste chodil Peťo Sagan nedávno. Takže som rád, že sa nám podarilo, tak ako hovoríte, cestu v dezolátnom stave a dostať do rekonštrukcie.